V Žiline sa uskutoční radiologický kongres. Pre fakultnú nemocnicu s poliklinikou v Žiline je to významná udalosť, keďže ide o prvé takéto stretnutie po viac ako 40 rokoch. Na jednom mieste sa stretnú odborníci z celého Slovenska, ale aj Českej republiky, aby si vymenili svoje skúsenosti a poznatky. Celé podujatie pritom vzniklo nápadom jedného z pracovníkov oddelenia a podporil ho aj vedenie nemocnice. Tak ako zamestnanec z radiológie, veľa sa pýtam, veľa informujem, tak prišla táto otázka vlastne na vedúcu, že kedy tu bol posledný radiologický kongres. No a tam sa to odrazilo, že bolo to pred 40 rokmi a povedal som si, že poďme to znova dotiahnuť do Žiliny a znova oprašiť túto históriu. Ja ako riaditeľ nemocnice vítam akúkoľvek aktivitu našich zamestnancov, ktorí sa snažia dať dokopy skupinu odborníkov a v rámci nejakej aktivity vzdelávací, či to je kongres alebo je to nejaký workshop, si dokážu vymieniť svoje informácie v takom rozsahu, aby dokázali pretaviť skúsenosti z iných pracovísk na jednotlivé druhé pracoviská. Táto aktivita kolegu z radiologického oddelenia je naozaj prínosom a objavila sa v podstate znovu po nejakých desiatkách rokov a ja verím, že to bude samozrejme prínos pre všetkých, ktorí sa toho workshopu alebo toho kongresu zúčastnia a rozídu sa s novými informáciami, ktoré naozaj budú vedieť implementovať do svojej praxe a tým pádom aj pomôžu samotným nielen kolegom lekárom, ale aj pacientom. Na oddelení radiológie aktuálne pracuje 27 radiologických technikov. No aj napriek tomu, že z času na čas potrebujeme ich pomoc a služby, len málo z nás vie, čo ich práca obnáša. Treba si uvedomiť, že nie veľa ľudí vie o tom, čo vlastne radiologický technik je. Naša profesia je dosť neznáma. Pre niekoho sme sestričky, pre niekoho sme neviem čo. Obyčajne, keď pacient príde, tak nejaký radiologický technik pre ňoho nie je nikto. To je ten človek, ktorý obsluhuje ten prístroj na radiológii. To znamená, že keď prídete na rentgen, na mamografiu, keď prídete na CT, na magnetickú rezonanciu, keď prídete na angiopracovisko, keď prídete na ožarovač, keď prídete na vyšetrenie nukleárnou medicínou, všade je obsluhujúci personál radiologický technik. Takže máme sa o čom rozprávať na týchto spoločných konferenciách, pretože je tam toľko nových vecí, toľko nových prístrojov, tá technika ide tak dopredu, že stále sa máme o čom baviť. Viacerí radiologickí pracovníci, nech sú už na akejkoľvek pozícii, blížiaci sa kongres vítajú. My ako radiologickí technici sa musíme vzdelávať, zbierať kredity a tento kongres je na to práve určený. Budeme odprezentovať naše vedomosti ďalej, posúvať si, vymieňať si s ostatnými kolegami a pracovníkmi iných nemocníc. V rámci našej intervenčnej radiológie sme nadšení, že budeme môcť predniesť a predstaviť vlastne naše portfólio výkonov, ako aj koncepciu, ktorú chceme priviesť do tejto nemocnice, ako aj pre celý Žilinský kraj. Či už sa to bude jednať o hľadom periférnych intervencií alebo neurovaskulárnych intervencií. Takže po dlhých 40 rokoch je to úspech a myslím si, že veľký prínos. Radiologický kongres sa uskutoční od 16. do 18. apríla za významnej účasti lekárov, ale aj osobností z medicínskej oblasti. Ja som rád, že sa nám podarilo, že prednášky budú prednášať kvalitní a špičkoví lekári od nás zo Žilinskej nemocnice. A taktiež ma teší ako organizátora, že môj signál zachytilo Slovensko aj Čechy a je obrovský nápor aj z Českej republiky na tento kongres.